Dnešní epizoda bude opět rozhovor. Já bych tady moc ráda přivítala Světlanku. Dneska se nacházím v Bratislavě v její kanceláři. Mohla by ses prosím představit a říct něco víc o sobě? Milí diváci, ja vás tiež vítam. Ja sa volám Svetlana Guzmanová. Ja celý svoj život zaoberala sa ľuďmi. Ja som lesná inžinierka, učiteľka biológie a keď prišla na Slovensku, tak ja si povedala, že budem učiteľka života. A pomáham ľuďom cez numerológiu, cez moje schopnosti, aby urobiť im krajší život. To mám plno otázek na všechny tady tyhle zážitky a tvé zkušenosti. Mohla bys jenom ve zkratce říct posluchačům, jak ses vlastně dostala na Slovensko a tady k té profesi, kterou máš teďka? Ja od detstva byla veľmi intuitívna, veľa vecí predvídala, precítila. A byl taký moment, keď ja žila vo Voroneže v Rusku a ja sa cítila tam, že už môj etap života sa skončil a ja zložila tak ručičky a povedala, Pán Boh, ukáž mne cestičku, kde mám ísť. A tedy ja žila v takom internáte študentskom a tedy do toho internáta prišli Slováci a ja poďakovala Bohu, že už viem, kde pôjdem. Potom, keď ja povedala mojim učiteľom, že ja odchádzam na Slovensku, oni byli prekvapené, že ako ťa to napadlo ísť. A ja povedala, že mňa tam čeká môj život, mňa čeká tam môj manžel, mňa čeká, že ja budem mať detej. A oni, no dobre, a čo ty tam budeš robiť? A ja povedala, vidíte, som učiteľka biológie a na Slovensku budem učiteľka života. Tak ja proste ľahko povedala, čo cítila, to aj povedala. A to se stalo. No a když říkáš, že jsi učitelka života, tak řekla bys nám něco víc o tom, vlastně jak učíš, jaké používáš metody? Chodia ľudia s rôznymi problémami. Takže ja vždy sa snažím cez datum narodenia, pretože tam je energia. Cez datum narodenia otvoriť tú energiu a začať im pomáhať, v akom oblasti u nich tá energia trochu sklesla. Takže keď je to láska, keď je to žena, čo prišla, kde nedarí sa jej v láske, nemá chlapa, partnera a chce, tak okamžite poviem niekoľko praktík, ako treba urobiť, alebo poviem techniky na to. Pretože je pravda, ja pochádzam z Moldavska a moja babička zaobierala s ľudovým liečiteľstvom. A ona tiež dávala ľuďom rituály. No to je slovo staré, takže ja používam techniky. Takže niekomu treba pomôcť v láske a niekto prišiel, že má stratinová dieťa, tak tiež pomáham. Niekto príde a povie, že nedarí sa v práci, že cíti sa vyhoretý. A ja tiež pozriem sa na dátum narodenia, v akom období on sa narodil, čo treba mu pomôcť, cez aké instrumenty, cez aké techniky ja mu pomôžem. A můžu vědět, jak ses to naučila? Jestli to byla třeba nějaká škola, kde ses učila numerologii, nebo jak si vlastně získala tady tu dovednost? Takže celý život sa učím. Od detstva mňa bavila sila mysli, psychológia bavila tým, že ja pochádzam z dvojčat jednovaječných, tak my vždy spolu chceli tie isté veci. Takže ja začala vrtať. A prečo aj ona chce také isté, čo aj ja? Potom spolu plakali. Spolužiaci v škole sa smejali. Joj, oni dvojčata začali plakať. Ja začala čítať knihy, prečo dvojčata plačú. Potom ja šla ešte ďalej, že tak ako tam v útrobe tej matky, čo tie dvojčata robia tam? Takže ja veľa individuálne študovala a chcela vidieť hlubšie a hlubšie. A ja poviem, že aj to jasnové detstvo, čo u mňa je, aj vďaka tomu, že vždy cítila, kde je moja sestra. Keď ona náhodou, že odišla, povedala, že mala ju na rande
a už je 2 hodiny a nevrátila sa, tak moje tretie oko rozmýšľala, tak kde je, ako daleko je od teba. Potom ako viem, že aj babička pomáhala ľuďom, kto bol stratený. Takže ja mám trochu aj tak z dediny. Takže preto to všetko aj skúšala, aj videla, že čo ja cítila, to bola pravda. A niekedy byla tak, že sestra nebyla pri mne a u mňa také pocity byli presne ako u nej. Dokonca, keď prišla z randy, ja vravila, vy v takomto čase jedli? Ona mala nejakého partnera, ona áno. Ja vravím, pretože ja byla hladná, ja jedla, keď necítila, že mám jesť. Takže všetko to bylo také veľmi, ja som sensibilný človek. Takže moja sestra sa vydala, otehotnela a ja stále hladkala brúško, že či aj ja som netehotná, začala cítiť, že ako by som tehotná. Takže ja to prežívala ako ona. To jo, tak to jsou příběhy. A můžu vědět, kdy vlastně v tom procesu toho učení si narazila na numerologii. Jak se stalo, že to vlastně ty čísla ti tolik poví? To bylo daleko, ja učila sa cez časopisy. Potom, keď prišla na Slovensku, učila sa tiež rýchlo chápať po slovensky, čítala veľa článkov, krátkých, dlhších, no ja potrebovala chápať. Takže ja sa naučila numerológiu v Rusku, no ona bola východná numerológia, to je vedecká numerológia. No doteraz sa učím ešte numerológiu a používam niekoľko metodík od Kristýny Gizárovej, viac teraz numerologov. A ja prakticky, keď prišla aj na Slovensku, ja už veľmi ovládala astrológiu, pretože poviem to tajomstvo. Moji spolužiaci byli moje akoby študenty. Takže ja všetko s nimi, ako robila im numerológiu, hovorila im budúcnosť, vysvetľovala. Potom, keď oni odišli a ja zostala sa vo Voroneže ako učiteľka, tak moji žiaci byli učiteľky. Oni, odkiaľ ty to vieš? Ja vravím, no vieš, ty sa narodila tedy, ty budeš žiť ešte tam a tam. Oni sa smijali so mnou, pretože tedy tiež nebola tak rozšírená nejaká numerológia alebo typológia tvári, že ja viem povedať po tvári, podľa fotografii, kde sa nachádzal napríklad tej mojej spolužiačky chlap v armáde. Takže ja všetko proste skúšala, no dôležitý instrument, že ja tomu verila. Tak to je moc zajímavý. No já vím právě, že numerologie má hodně škol, proto mě to zajímalo a taky jsem narazila na to, že vlastně v Rusku jsou často, jako je to poznání trochu širší, než to, co my tady můžeme vlastně najít běžně jako dostupné. Áno, je taká numerologička Anna Aleksandrova. Takže jej manžel byl čistý matematik. A on začal, jeho zaujímali, že jeho čísla začali byť živí. A on začal študovať, čo? Vy mne niečo hovoríte? Takže on začal študovať dátumy narodenia vedcov, ľudí, čo už nežili. A on vytvoril svoj systém. Takže zas potom on bohužiaľ zomrel, no on aj cítil, že nebude dlho a veľa vedomostí nechal svojej manželke. No keď on svojej manželke povedal, že čísla začali mne niečo ukazovať, ona podporila jeho. A teraz ona má numerologickú školu. Takže keď byl COVID, ja čo urobila? Ja povedala, to je dobré. Všetci sadli doma a ja sadla za počítačom a začala učiť sa. A vďaka aj tomuto období ja začala konsultovať cez WhatsApp. Takže všetko zlé na niečo dobré. Určitě. Je potřeba jenom umět využít tu příležitost, kterou vždycky dostaneme. Tak. Pak si ještě zmiňovala, že se věnuješ i lidovému léčitelství. Řekla bys nám taky o tom víc? Áno, pretože ja verím, že človek je spojenie rozuma, duši a telo. Pretože v tele
žije naša dušička. Takže srdce je väčší kamarát s dušou a niekedy nie je kamarát s rozumom. No rozum nám často hovorí, budeš robiť tak, ako ja chcem. Takže preto my aj pribírame, veľa chceme jesť, my potlačame naše emócie. Takže ja stala ľudová liečiteľka tiež dávno, pretože mňa vnímanie prírody učila moja babička. Takže ona nám tiež ukazovala a hovorila, z tejto bylinky to sa dá urobiť, táto bylinka pomáha na toto, takže od detstva a plus tým, že študovala dlho ja študovala ten lesotechnický institút s tými bylinkami a s tými hubami, ja sa zamilovala do húb a ešte keď zistila, že existujú medicinálne huby. Takže čínska alternatívna medicína, ona má viac ako 4000 rokov. Takže huba rejši, všetko reší, cordyceps, livia chríva, korálovic ježovitý. Takže mňa veľmi začala fascinovať, ako môžem človeku rýchlo pomôcť. Takže preto to je ako prirodzené, že časť mojej konsultácii je, že ja človeku poviem, na čo dať pozor. Podľa tvári vidím, že či má aké baktérie. Môže mať, keď je pleť veľmi bledá. Čo to znamená? Že nedostatok železo. Keď je človek je anemický, keď človek chce dlho spať, alebo keď povie mne, že Svetlanka, ja vstanem ráno a už som unavený. Takže ja okamžite začínam mu radiť, čo by bylo dobré. Jasne, že prírodná medicína je, že choď a zober z prírody a uvar a daj si a bude lepšie. Nejaká obyčajná čučuretka a ona nám veľmi môže pomôcť. Takže obyčajné na záhrade, čo rastie petržel a môže nám pomôcť zlepšenie našej pamäte. Petrželová vňať môže nám pomôcť dokonca aj na zapále našich orgánov. Je to aj zapál ladvín, mechúru. Takže keď človek povie, ja nechcem vraziť veľa peniazy do mojho tela, tak poviem aj takéto jednoduché veci. Takže preto verím, že príroda žije vedľa nás a ona nám je potrebná do našeho tela. To je moc zajímavý. Já jsem se potkala s lidmi, kteří právě taky mají rádi bylinky. Nevím, jestli to máš stejně. Oni třeba měli jednu z nich takovou nejoblíbenější. Jo? Že říkali, tahle je univerzální, když se mi děje tohle i tohle, tak že mi pomůže. Máš ty taky nějakou takovou, kterou používáš nejčastěji nebo nejčastěji doporučuješ? Mám, protože já ľúbim hubu rejši. Rejši, čo všetko rieši. Ona sa volá Ganoderma. No je to latinský názov. A prečo ľúbim hubu rejši? Pretože ona je veľmi silná huba a veľmi rýchlo a analyzuje, čo je v našom tele. Detoxikuje, ona renovuje naše bunky a posledná fáza, ona aj omladzuje naše bunky. A príklad tomuto je, že moja mamička má dnes 91 rokov a žije, tvorí po svojemu, takže berie v každý deň hubu rejši a berie enzymy, takže ja som veľmi rada. Ona prišla 6 rokov dozadu ko mne, byla v ťažkom stave, takže ja 10 dní byla v Moldavsku, dala jej tieto prírodnú medicínu našu a jej ho zastabilizovala a potom privezla ju na Slovensku 1200 kilometrov v autičke, takže popíjala moju kavičku zasaditú, proste usmievala sa a už nebyla taká, ako to zdravie okamžite začala byť lepšia a lepšie. Takže preto mám túto bylinku rada. Tak ten název jsem třeba nikdy neslyšela, tak to děkujeme za tipy pro posluchače. Kdyby tu houbu třeba je taky zajímala, chtěli by si o ní něco zjistit víc, tak můžou ji koupit, já nevím, třeba v lékárně, nebo musí se to nějak složitěji hledat tady ta? Takto.
Huba rejša naša, to znamená, že ja som pripojená pri konkrétnej značky. Huba rejša naša je z Malázie. A ona je certifikovaná. Ja všetky produkty, čo ponúkam ľuďom a beriem sama, oni všetky majú certifikácie. Prečo? Ja nechcem ani do svojho vnútra dávať necertifikované produkty. To znamená, že oni musia prejsť nejakými všetkými týmito certifikátami, aby ja videla 100%, že a ja dobre beriem, a ja ľuďom dobre ponúkam. Takže je to cez mňa a cez moju značku a proste za túto značku garantujem. Sú tieto huby aj v lekárni, no tam už ja nič negarantujem, pretože ja neviem, koľko je tam huby rejše, koľko je tam Lions Mane, napríklad, pretože bylinky môžu byť smiešané aj v lekárni. Oni vám tam napíšu, že je to dobré, je to kvalitné, to je v poriadku. No ja neviem vám dávkovať odtiaľ, pretože ja zodpovedám za to, s čím ja pracujem. Možná mě k tomu napadá navazující otázka. A pověděla bez posluchačům, jak to probíhá, když by tebe přišel nějaký klient, jaký je celý ten proces, ty toho umíš tolik, tak aby si to dokázali představit. No v prvom rade hlavne, aby zákazník chcel, on musí mne dovierovať. Ja mám viac ako 25 rokov v praxi na Slovensku. A ver, že keď by na začiatku nedarila sa, tak určite mala by možnosť iné profesie robiť. Takže on, keď príde ko mne s veľkej dovierou, je sedenie také do hodiny, 45 minút, 50 hodina. My priberáme v prvom rade, on mne daje datum narodenia a ja poviem o ňom, čo ja cítim. A môže aj on hneď povedať, že Svetlanka, ja prišla kvôli tomu, že práca mne nejde. Alebo ja sa zle cítim a doktori mne nevidia nájsť príčinu. Takže on môže tiež povedať. Často býva tak, že rodičia prichádzajú, že chcú vidieť, na čo v živote ichní deti, čím sa budú zaoberať. Tak prídu tá dvaja, aj manžel, aj manželka. Mám zákazníkov aj z Českej republiky. Napríklad, tiež byli dvaja manželia, čo chceli babetko a nevidela otehotnieť. Takže ja manželovi dala, čo pri neho je dôležité, aké potraviny je v tomto dobie, aby manželka ľahšie otehotnila. Ako myslieť správne, dokonca aj milovať sa, pretože toto je časť našeho tela, aby to bola láska, energia, aby to dieťa vybrala tú rodinku. Takže prichádzajú s rôznymi otázkami a niekedy aj prichádzajú tak, že sa spýtajú aj na rodičov. Prichádzajú, keď sú stratené ichňa blízka rodina. Takže pomôžem. Keď je súrne, tak dajem aj cez WhatsApp. A keď sú daleko od mňa, tak tiež konsultáciu prijímam cez WhatsApp. Takže konsultovala aj z Ameriky Slováci, čo žijú, konsultovala aj z Austrálie. Tam len treba sa naladiť hodinky. Takže oni sú spokojní, ja som spokojná. Určitě, to jsme rádi, že máme ty moderní technologie, že to vlastně teďka můžeme takhle realizovat i na dálku. Tak. Já vím, že ty se zaměřuješ i na vztahy a na naše prožívání. Řekla bys taky něco o tady této sféře, prosím? Vzťahy sú veľmi dôležité. My prišli ako polovičky a my potrebujeme nájsť svoju polovičku. Tak. Takže nikto na tomto svete neprišiel prežiť život sám. Ja v tomto som presvedčená. Takže každý z nás mal by za takú jednoduchú úlohu hľadať svoju lásku alebo privolať svoju lásku. Takže preto je veľmi dôležité, aby my si našli svoju lásku. A ja dajem rady, ja dajem techniky, čo urobiť, aby ľahšie privolala lásku. My všetky máme vokruh seba auru, energiu. To je podľa metafyziky, my sme magnety den pre druhova. Takže ja teba tiež nejakým spôsobom magnetizovala, priťanula. Takže je to všetko nenáhoda. Takže preto každá z nás osoba, keď príde na tento svet, má hneď za úlohu
nebyť sám, hľadať svoju polovičku. A s tím taky nějak pomáháš? Teda? Áno. Ja poviem pár technik, čo treba urobiť. Pri mňa je dôležité vizualizácia, aby žena, čo chce konkrétneho muža, ako bude vyzerať. Potom je komunikácia, takže začne s ním komunikovať. Ahoj, Peter, ahoj, Tibor. Takže proste ľahšia forma komunikácie a potom aj improvizácia. Takže nech žena, čo chce toho Adama svojho, nech to ona aj doma si improvizuje, že už Adam je doma. Konkrétne kroky dajem. Ja som veľmi praxová žena. Pretože keď sa učila vo Voroneži, mňa chceli na ašpirantúru zavolať. A ja nie, ja mám svoju cestičku, ja potrebujem s ľuďmi komunikovať. Ja cítila, že moja úloha pomáhať ľuďom. Pomáhať ľuďom byť šťastný. Pomáhať ľuďom byť vydatí. Takže prichádzajú potom dievčatá, donášať aj fotografie. Pozrite sa, už som sobašená, alebo už mám chlapa. A prichádzajú takí chlapi, čo napríklad sa pohádali, odišla žena od neho, alebo priateľka. A on príde smutne a povie, Svetlanka, ja ju chcem naspäť. Ako to mám urobiť? A ja vravím, no dobre, chvála Bohu, že si priznaješ chybu, je to tvoja láska, no tá pícha byla medzi vami, takže ja mu poviem, ako sa má správať sám k sebe, ako má sa očistiť, proste ísť do prírody, rozprávať s vodičkou, meditovať, uvoľniť sa. A za 2-3 týždňa, za 2-3 mesiaca baba sa vrátila z chlapovi. Tak, napísala mu pozitívnu SMS-ku a on to chytil, že wow, tak to sa deje, už sa deje. Takže taký šťastný prišiel ten pán a povedal, Svetlanka, ďakujem, vy mne pomohli veľmi, pretože keď odišla tá devčina od neho, on len tedy pochopil, že imu chýba len ona, jeho láska. Takže preto aj ten odchod, čo sa deje medzi dvoma ľuďmi, ono sa deje kvôli rastu. Oni obidvaja museli pochopiť, že naozaj patria k sebe. Takže ja takto pomáham. No. Ono někdy i si třeba toho přestaneme vážit, že toho partnera máme, když už je to dlouho, tak někdy, když nás takhle život vyzkouší, tak pak si to připomeneme, že vlastně jsme za to moc rádi. No. Tak. A ja ešte tvrdím, že každý z nás, keď si má rád druhova, mal by aj vážiť. A on prišiel a povedal, Svetlanka, ja idem jej darovať snubný prsteň a ja vravím, no do roka musí byť aj sobáš. Takže už mne aj sľubil, že uvedomil, že nemôg tak 3-4 roky byť s nej len priateľ, priateľka, on tak ľahko ju stratil. Takže preto pri mňa klasika, že mám ťa rád, ľúbim ťa, snubný prsteň, potom povieme, či je to na úrade alebo v kostole, áno, už každý si vyberá. No museli ľudia uvedomiť, že môže strátiť to zlato, čo má vedľa seba. To ano. A ty jsi říkala, že pracuješ i vyloženě s emocemi, že na to máš nějaký speciální kurz nebo nějaké proškolení? Áno, ja mám technika 8 perál a je to 10 dní. Takže veľmi zaujímavá tým, že ja už robím 3 roky, no zaujímavá tým, že my zlepšujeme naše emócie. A cez emócie zmeniť sa aj život. Vďaka emóciám človek začne kvitnúť. Emócie byli na začiatku, potom byl rozum. A my, čím sme starší, viac používam rozum a emócie pritlačujem. Takže preto táto technika pomáha, aby my sa vrátili k detstvu. Aby my viac byli usmievatí, viac tvorili, viac nechali, aby plynula tá emócia, neuzatvárali sa a viac komunikovali. Takže za tieto 10 dní ten človek úplne sa zmení. A mu sa dejú aj zázraky. A to máte nějaký pobyt, nebo je to běžně, že klient dochází? Nie, to my cvičíme v skupine a v skupine cvičíme online.
Online. Takže večerom o 19. alebo o 8. večerom sa stretávame ja ako tréner, takže všetci kamery zapínajú a ja vidím ten kurz 1 hodinu. Ja sa spýtam, ako deň sa daril a potom zase otvorím ďalšiu techniku. A technika za technika a v konci je veľmi zaujímavá tá posledná technika, pretože ona ako akumuluje všetky techniky naraz. Takže človek potom úplne robí taký kvantový skok. On sa mení. On za tieto 10 dní je otvorenejší, uvoľnejší a taký veselší, pretože naučila, ako pracovať s emóciami. To je moc zajímavý. No, ještě mě napadá, ty jsi zmiňovala i astrologii, že té se věnuješ taky. Řekla bys ještě o ní něco víc? Astrológiu veľmi mám rada, pretože ja zaobírala, prvá moja taká zvedavosť ešte byla, že ja sa pozerala na ruky. Takže keď začala študovať moje ruky, tam byli hneď planety. Takže planeta Mars, Venúša, tu je planeta Venúša. Tak ja utekala študovať, čo tá planeta Venúša daje. Takže preto vznikla aj veľký záujem v astrológii. Potom ja začala vnímať, že nemôžem každého brať, že keď on je napríklad váha alebo panna, že ľudia nemôžu byť rovnaké. Začala študovať ďalej, že to sú také skupiny, kde je prvá fáza, druhá fáza, tretia fáza. Takže hlubže a hlubže. No vždy je to aj o tom, že ako v planety vplyvať na toho človeka. A potom ešte ďalej šla a mňa už začala zaujímavať aj krajiny, ako vplyvať planety na tieto krajiny, globálny svet, ako sa mení pod vplyvom týchto planet. Takže preto aj tak širšie hovorím aj prognózy na rok, na 9-ročie, na ten cyklus. Takže plus každé číslo má svoju planetu. Takže my prežívame teraz v jednotky. 2026 rok je to jednotka a je to planeta Slnko. Takže my potrebujeme viac a viac byť usmievatí a preto je taká teplota vonku, že ako u nás byli aj 40 stupne a byla veľmi horúce, pretože Slnko otvorila svoju energiu. Takže preto je to astrológia sa vlíva do numerológie. A numerológia je čas astrológie, takže to je veľmi, veľmi zaujímavá taká symbióza. Plus, keď aj naše ruky majú tieto planety, takže o tom viac planety vplyvajú na nás. Tak. A plus tie ascendenty. Len keď prišla na Slovensku, ja chcela veľa ľuďom hovoriť o ascendentov. A ascendent je tedy hodina, keď človek sa narodil. A ľudia nevideli, keď sa narodili. Tak ja vždy vravím, za to vidia datum narodenia. Takže datum narodenia sa nepomýlia, tak keď niečo tak v občianskom preukaze je napísané. Ja prišla na Slovensku a videla hovoriť o krvných skupinách. No keď sa spýtala Slovákov, tak tiež ne všetci videli krvné skupiny. U nás niekedy v Sovietskom zväze dávali krvnú skupinu na občanský preukaz. Takže mamička videla moju krvnú skupinu, ja už videla krvnú skupinu, to bylo veľmi jednoduché, pretože krvná skupina tiež ti pomáha, čo lepšie jesť strava, aká profesia je lepšie pri teba, vieš. No to je filozofia japonská, no keď prišla na Slovensko a nie každý videl aj hodina narodenia, aj krvná skupina, tak zase ja vrátila sa viac k numerológii. Tak. Rozumím. Možná mě napadá, že některé posluchače by to mohlo zajímat, protože o třeba krevních skupinách se tady moc nepovídá. Řekla bys nějaký příklad nějaké krevní skupiny a co ji vlastně charakterizuje? Dobrá otázka, ďakujem. Takže v krátkosti. Nulka je vodcovská krvná skupina. No nulky могут есть мясо. Tak. Krvná skupina nulka často je líder.
no prirodzený líder v škole, v materskej školke a tak dále, takže on má svoj charakter. Ačkári, je to druhá krvná skupina, oni sú viac, sa im povie taký sedliacký rozum. Oni sú logickí, oni majú rady, kde sa narodili, tam aj žiť, oni nemajú rady veľké cestovanie, no tiež sú veľmi dobrí ľudia, pretože oni sú tie, čo počúvajú tú nulku krvnú skupinu. Takže oni sú viac na prácu. Povieš, čo mám urobiť a ja ti urobím. No, ona je najmenej krvná skupina, čo môže jesť mäso. Tak, takže keď niekto chce byť vegetariánom z Ačka krvnej skupiny, ja poviem v poriadku, pretože vy aj tak nepotrebujete to mäso. Je krvná skupina Bčko, to sú ľudia, čo majú rady svobodu. Oni majú rady chodiť tam, kde oni chcú. To sú ľudia viac umelecky nadaní a viac hovorcovia. Hovoriť ako učiteľka, hovoriť ako liečiteľ, vnímať aj tú prírodu. Takže oni sú veľmi milovníci cestovanie, spoznávanie, históriu spoznávať a tak. A zase oni by nemali jesť veľa mäso, no raz do týždňa môže používať mäso. Takže oni sú viac na bylinky. Lesné plody, lesné jedlo a tak. Takže keď niečo, tak kúščik mäsa od jelenia nejakого, alebo diviaka. Tak, nejakú zverinu. A najnovšia krvná skupina je AB. Tak ona sformirovalась od maminka, keď jačko, tatinko, keď je Bčko, tak dieťa môže byť AB. Krvná skupina. Ich je málo na tomto svete, len nejakých 4%. No tie sú ľudia veľmi všestranní. A oni v prvom rade, oni ľahko sa učat, oni sú takí ľudia, čo chcú spoznať, takže z nich môžu byť požárnici, vojaci z povolania, oni tu aktívni a zase oni sú zvedaví. Takže preto ako od bečkárov, takže preto oni môžu byť dokonca aj doktor chirurg, čo rieže, pretože je zvedavý ako tam a čo je tam. Takže tieto ľudia môžu jesť veľa jedál. Proste im travenie funguje. Takže keď chcú bylinky, môžu byť bylinky. Keď chcú byť ako bezmesité jedlo, môžu aj bezmesité jedlo. Takže u nich s travením je dobre. A obyčajne oni sú dosť štíhli ľudia. Športový národ oni. Takže a ja ti poviem, že ja doteraz keď človek príde a pozná svoju krvnú skupinu, ja som veľmi rada, pretože môžem tak dať mu a nejaké rady o tom, čo je dobré vystravovanie pri nevu. A všetci tieto krvné skupiny napríklad mali by mať disciplínu. Tak. Takže každého ja ukladám, že neponocovať a tak o 11. hodine už ísť spať. Prečo? Pretože vtedy sa mozog chce sa zrehabilitovať a zapína sa pračka v hlave, aby na druhý deň bola nové myšlienky, čistá myseľ, takže tak. Preto oni majú všetko niečo aj spoločné. To je krásný, no. O tom se málo mluví, tak moc děkuju, že jsi nám to pověděla. Napadá ti ještě něco, o čem jsme nepovídali a co bys ještě chtěla pozdílet s posluchači? Ja by povedala, že takto ja sa reprezentujem a som veľmi rada, že našla teba, aby rozšírila tieto moje schopnosti, vedomosti vám v Českej republiky. Ja byla u iných podcasterov, takže čo robia podcasty aj na Slovensku, aj v Českej republike, takže chcem pomôcť českým divákom a tvojim kamarátom, čo by my mohli krajší a krajší život zariadiť, pretože my sa nachádzame už v kvantovom skoku a každý z nás mal by uvedomovať, že všetko sa mení. No zmena sa začína od nás. Tak. Toto by chcela povedať. Plně mě napadá, že nějaký posluchač se může zeptat, co to je ten kvantový skok, jestli bys to vysvětlila. Kvantový skok to je zmena vašej vnútornej energie.
Tak. A vy potrebujete meniť sa tak, ako naša planéta už sa zmenila. A my potrebujeme začať vytvoriť nové návyky, nové uvedomenie. Takže preto kvantový skok nám môže pomôcť v tom, aby my si uvedomili, že potrebujeme napredovať. Vznikla nová energia a my potrebujeme sa meniť. A preto veľa vecí u nás prirodzene budú sa meniť. Takže bola epocha, kde my tú silu osobnosti si otvorili. Ja. A teraz kvantový skok urobil tak, aby my sa spojali. My. Preto bude globalizácia ešte viac sa vyvíjať a my vďaka kvantovému skoku budeme sa ťahať jeden k druhému podle naše energie. Ono třeba tento rok to jde hodně vidět, že aspoň co já pozoruju ve svém okolí, že hodně lidí udělalo nějakou změnu, která je přivedla k tomu, aby byli v životě šťastnější, aby žili víc to, co je opravdu jejich a ne takové to, já nevím, rodiče řekli, že mám dělat tohle, nebo šéf práce řekl, že mám dělat tamto, že mi přijde, že teďka je opravdu období, kdy jsme víc nuceni k tomu, aby jsme byli sami sebou, aby jsme si vytvořili život, v kterém budeme opravdu šťastní, aby jsme se osvobodili od toho, co nás nějak jako brzdí, trápí a prostě byli šťastnější, svobodnější. Áno, v tom pomáha, aby my si uvedomili a plus tie emócie. Poďakovať rodičom, že majú starostlivosť o tom dieťaťu, no vždy povedať, ocinko, maminka, ja sa rozhodla, že pôjdem tam a tam. Pretože niekedy aj mne rodičia nevrtali do mojho rozhodnutia a ja som veľmi im vďačná. No tiež povedala im, ďakovala, že teraz moja duša ťahá, aby ja sa učila a preto je to veľmi dobré, že v tomto období akorát kvantový skok nám pomôže, aby my sa rozhodli ľahšie a my povedali sami sebe, žij a nechaj žiť. Takže a robiť to, čo nás ťahá robiť. Skvělý. Zmínila bys ještě, jakými způsoby se může s tebou někdo spojit, když by to poslouchal někdo, kdo si řekne, to zní skvěle, já bych asi chtěla kontaktovat nebo chtěla kontaktovat Světlanku, tak jak to může někdo z našich posluchačů udělat? Ja mám dve webové stránky, svetlanka.sk a Svetlo cez Svetlanu. Ja som aj na Instagrame, aj na Facebooku, takže mňa ľahko nájdú a tam je aj telefónne číslo moje, e-mailová adresa, keď napíšu, ľahko odpoviem. A som veľmi rada, že učím sa cez veľa ľudí to český jazyk, takže lepšie a lepšie rozumím tomu. Mně už další otázky nenapadají. Máš ty ještě něco, co bys chtěla dodat? Co jsme neřekli a přijde ti to důležité? Ja myslím, že my všetko povedali a ja ti veľmi ďakujem ešte raz, že cez teba ja mohla rozprávať s tvojimi kamarátmi a s českými ľuďmi a verím, že budem pri ním veľkým prenosom. Já taky moc děkuju. Moc si toho vážím, že jsi přijala pozvání a že můžeme spolu natočit ten rozhovor a budu doufat, že i posluchači ocení dnešní rozhovor, že je nějak inspiruje a že takhle třeba se spolu spojíte a nějak jim pomůžeš v jejich životě. S radosťou. Ďakujem ti.